V našom krajskom meste ešte zostaneme. Úrad Trenčianskeho samosprávneho kraja sa za posledné roky stal miestom uzatvorenia mnohých významných memorand o spolupráci. Jedným takým bolo i podpísanie dohody s dobrovoľnou hasičskou ochranou. Po 12 mesiacoch sa predstavitelia hasičských zborov stretli s vedením kraja, aby zhodnotili uplynulé obdobie. Pri príležitosti Sviatku svätého Floriána sa na pôde Úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja stretlo niekoľko dobrovoľných bojovníkov s ohňom. Presne pred rokom sa na tomto mieste podpísalo dôležité memorandum o spolupráci medzi Trenčianskym samosprávnym krajom a dobrovoľnými hasičskými zbormi v kraji. Ja som veľmi rád, že za ten rok to memorandum, ktoré sme minulý rok podpísali, sa aj nejakým spôsobom podarilo naplňať, aj sa darí naplňať. Jednak zo strany dobrovoľnej požiarnej ochrany s tým, že spolupracujú s našimi strednými školami, učia tieto deti, akým spôsobom sa správať a akým spôsobom vykonávať aj tú prevenciu pred tými požiarmi, pretože myslím, že to je najlepšia investícia do tejto prevencie, aby sa zabránilo možným stratám na životoch, zničení majetku. Na základe memoranda o spolupráci požiadali niektoré dobrovoľné hasičské zbory Trenčiansky samosprávny kraj o dotáciu v rámci dotačného systému. Sme radi, že sme mohli týmto dotáciám vyhovieť a ja pevne verím, že tie finančné prostriedky, ktoré Trenčiansky samosprávny kraj takto poskytol dobrovoľným hasičským zborom, padnú na dobrú pôdu a že tieto dobrovoľné hasičské zbory to aj využijú. Hasiči v Trenčianskom kraji dostali veľkú morálnu podporu, pretože samosprávny kraj, jeho predseda i poslanci sa prihlásili k hasičom, že nám chcú naozaj pomáhať a tým pomáhajú nielen hasičom ako takým, ale všetkým občanom nášho Trenčianskeho samosprávneho kraja. Trenčiansky samosprávny kraj podporuje hasičov nielen po finančnej stránke, ale i po tej morálnej. Pán predseda i poslanci chodia na naše akcie, chodia na naše súťaže, kde pozbudzujú dobrovoľných hasičov. A tí si na druhej strane vážia ich účasť, dosahujú to aj tým, že kraj zorne reprezentujú na majstrovstvách Slovenska, ale aj na rôznych pohárových súťažiach a podobne. Dobrovoľné hasičské zbory sa už nejaký ten mesiac tešia z novej techniky, ktorú dostali od ministerstva vnútra. Aj pomocou, ktorú dostali od samosprávneho kraja a takisto od niektorých miest a obcí, od niektorých ďalších sponzorov si vylepšili technický stav. V rámci memoranda o spolupráci sa pripravuje publikácia o histórii a súčasnosti dobrovoľných hasičských zborov, ktorých je v kraji takmer 300. Tá história toho dobrovoľného hasičstva v Trenčianskom kraji je naozaj veľmi široká, veľmi silná a aj Trenčiansky kraj chce takýmto spôsobom tou trochou tých finančných prostriedkov, ktoré má prispieť k udržovaniu týchto tradícií dobrovoľného hasičstva, pretože si aj my uvedomujeme, že je potrebné podporovať dobrovoľných hasičov, pretože dokážu ochraniť životy, zdravie a majetok obyvateľov tohto kraja. Pri príležitosti prvého výročia od podpísania memoranda odozdal predseda TSK zástupcom dobrovoľných hasičských zborov pamätné listy za ich chválihodnú a obetavú prácu, ktoré im budú ešte dlho pripomínať, že to, čo robia, má skutočne zmysel. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.